Myslela som si, že mne sa to nemôže stať. A teraz som čerstvá onkologická pacientka. Moja mama si riešila primárne úplne iné ochorenie, ale na naliehanie precíznej pani doktorky, ktorá jej urobila rentgen pľúc, sa odhalil adenokarcinóm pľúc, a čo je podstatné, v prvom štádiu. Dnes je úspešne vyoperovaný, bez zjavných metastáz. Prosím vás pekne, nepodceňujte preventívne prehliadky. Zachráňte si život.